Aj vy poznáte Flexiwander zmršťovaciu hadicu, ktorá prekonáva všetky doteraz známe hadice a ktorá sa stala vďaka desiatkam miliónov spokojných zákazníkov po celom svete jednou z najpredávanejších záhradných hadíc na svete. Žiadna oranžová, modrá či čierna hadica sa nemôže vyrovnať originálnej zelenej hadici od Mediashopu. Zdá sa, že by to lepšie už ani nemohlo byť, tak dávajte pozor. Ak ste radi používali Flexiwander, tak Flexiwander Pro budete zbožňovať. Flexiwander Pro sa prúdom vody natiahne a bez prívodu vody sa okamžite zmrští na pôvodnú veľkosť. Je vybavená unikátnou spojkou, vďaka ktorej nevytečie vedľa ani jediná kvapka vody. Tajomstvo spočíva v prípojnej hlavici z neuveriteľne odolného materiálu, ktorý je 3-krát tak silný, ako bol pôvodný. Len si všimnite rozdiel v porovnaní s obyčajnou hadicou z Musadze. Tlak 20 barov Musadz úplne zničí, avšak hlavica Flexiwander Pro tlaku odolá a nepoškodí sa. Je stále ako nová. Rozlúčte sa s kvapkajúcimi hadicami, ktoré skôr premočia vaše oblečenie, namiesto toho, aby polievali váš trávnik, a vyberte si Flexiwander Pro. Jej konštrukcia sa podobá profesionálnej hasičskej hadici. Vo vnútri sa nachádza odolná rozširovacia gumená hadica, ktorú chráni nový vylepšený plášť. Pozrite sa, toto sú ochranné solárne prúžky, ktoré chránia Flexiwander Pro pred nepriaznivými UV lúčmi a takto predĺžujú životnosť hadice. Táto hadica je takmer nezničiteľná. Flexiwander Pro sa stane vašim najlepším pomocníkom pri práci v záhrade na dlhé roky. Prečo by ste kupovali inú, horšiu zmršťovaciu hadicu alebo sa trápili so všednými hadicami? Zvoľte si Flexiwander, novú Flexiwander Pro. Flexiwander Pro je kráľom zmršťovacích zavlažovacích hadíc. Materiál hadice je mimoriadne odolný a skutočne silný. Navyše celá hadica sa zmestí do jednej ruky. Môžete ju skladovať hoci aj na tom najmenšom mieste. Prečo by ste sa trápili s takouto obrovskou hadicou alebo si zvolili horšiu zmršťovaciu hadicu, keď je tu Flexiwander Pro? Prezraď nám prosím ťa, aký je rozdiel medzi starou a novou hadicou Flexiwander. Táto tu je neuveriteľne odolná, je silnejšia a predsa ľahšia a flexibilnejšia. Preto ju mám tak rada. Jedna z najpredávanejších zmršťovacích hadíc na svete je teraz ešte lepšia. Supersilná zavlažovacia hadica, ktorá len rastie a dokonca odolá tlaku až 7 barov. Flexiwander Pro je mimoriadne ľahká hadica, ale dostatočne silná na to, aby ste s jej pomocou vytiahli auto z blata a potom ho hneď aj očistili. Neuveriteľné. Tieto hlavice z Musadze sa deformujú už pri tlaku 20 barov. Flexiwander Pro je vyrobená z kvalitného sklolaminátu, ktorý odolá tlaku až 30 barov. Konečne môžete povedať s Bohom kvapkaniu. Flexiwander Pro má integrované ochranné solárne prúžky, ktoré chránia hadicu pred slnečným žiarením, horúčavou a chladom. Navyše Flexiwander Pro je tak silná hadica, že s ňou dokonca utiahnete aj hasičské auto. Len sa pozrite, je natoľko masívna, že cez ňu môžete prejsť autom, pričom z nej voda naďalej tečie bez prestávky. Táto fantastická hadica je tak malá, že sa zmestí aj do jednej ruky a tak ľahká, že ju môžu používať aj deti. Dokonca sa nám ju nepodarí zlomiť, ani keď to skúšame na schvál. Flexiwander Pro sa za okamih premení na tradičnú hadicu, ale hneď ako zastavíme vodu, sa zmrští. Vďaka jej rozmerom ju môžeme skladovať aj v kufríku s náradím, preto je ideálna na kemping alebo pre majiteľov lodí. Stačí jednoducho otvoriť kohútik a hadica hneď narastie. A rastie, až kým nebude takto veľká. Potom však zatvoríte vodu a sama sa zmrští. Na svojej lodi potrebujem takú hadicu, s ktorou očistím všetko a po ukončení práce mi nezaberie veľa miesta. Flexiwander Pro spĺňa všetky moje požiadavky. Rád si pestujem vlastné bylinky, ale veľká hadica s vozíkom sa mi nezmestí na balkón. Pomocou Flexiwander Pro však môžem pohodlne polievať, upratovať a jej skladovanie nie je žiadny problém. Zdravím vás, volám sa Morgan. Jedna z najpredávanejších zmršťovacích hadíc na svete je teraz ešte lepšia. Počuli ste dobre, konečne sa môžete rozlúčiť s nemotornými a nepraktickými hadicami. Nová hadica Flexiwander Pro je vybavená ojedinelou technológiou solárnych pruhov, vďaka čomu je silnejšia ako kedysi. Len jednoducho otvorte kohútik a kratučká hadica sa začne rozťahovať a stále rastie, až kým nedosiahne veľkosť tradičnej hadice. Už viac nebudete potrebovať nepohodlnú hadicu s vozíkom, nová spojka nebude kvapkať a je dokonca 3-krát silnejšia ako bola doteraz. Ak zatvoríte vodu, Flexiwander Pro sa zmrští. Zaveste ju na vodovod alebo ju skladujte v zásuvke, pretože sa zmestí takmer všade. Majitelia lodí alebo karavanov ju preto zbožňujú. Ak ju potrebujete, opäť narastie. Je vynikajúce na zavlažovanie záhrady alebo čistenie terasy. Flexiwander Pro je tak ľahká ako menšia fľaša vody. Deti ju tiež zbožňujú. Klasické hadice sa ľahko zlomia.
Flexiwander Pro sa nezlomí dokonca ani vtedy, ak sa ju naschvál pokúsime zlomiť. Tajomstvo spočíva v jej harmonikovej konštrukcii. Hneď ako sa naplní vodou, Flexiwander Pro sa natiahne aj na trojnásobok svojej veľkosti a je pritom taká silná. Flexiwander Pro je taká silná, že s ňou utiahnete aj takmer 2,5 tonové vozidlo bez toho, aby sa roztrhla. Flexiwander Pro má integrovanú ochranu proti UV žiareniu, takto ju môžete používať dlhšie ako klasické hadice alebo iné zmršťovacie hadice.